Chlapci. Čakaj, dobre, točí, ide to, 1200, dobre. Dobre, tak pripravený, môžeme na to? Čakaj. Asi ber. Pespí, psi spia. Grzegorz Brzęczewskiewicz, najnevydokaveťkovateľnejší kamerameni do kameramanovanie. Ja som pripravený. Ja ne, nevadí, poďme. Ideme na to. Zdravím vás, priatelia, pri druhej časti Sklenené repy. Ťapušky. Išli chlapci na repušky. Sklenené. Vítame vás pri druhej časti teda a ideme vlastne realizovať to, čo sme minule hovorili. Bolo to možno trošku také chaotické, ale chceme teda začať teraz túto druhú časť s tým, čo tam padlo, čo ste vlastne aj postrehli. A to bude vlastne to, že teraz si prejdeme tuto v našem virtuálnom pube, alebo teda tuto v tento našom štúdiu improvizovaném, nejaké podniky, čo sme vlastne slúbili. Vybrali sme to vlastne tak, už to vlastne naznačovalo to prvé reelsko, čo sme dali, ale teda bohužiaľ podnik je zavretý, ale aj tak začneme vlastne od stanice. My sme to vlastne minule spomenuli v tom úvode, že Modrá lagúna a podobne, ty si sa čudoval, že si tam ešte nebol. A ku podivu, vy, naši sledovatelia, ste nás upozornili na to, že Modrá lagúna, alias, teda oficiálne bufet Učaja, a.k.a. Modrá lagúna, možno v budúcnosti Modrá ústrica. Prečo to volá Modrá lagúna? Kedy si tam chodili ľudia v kožených topoch a takých vybijaných a... Akože preto, lebo to je modré teda. Barman mal náhubok. Nie, proste bolo to celé nátreté na modro, tak niekoho napadlo, že to vyzerá ako Modrá lagúna, tak to tak nazvali. Ondy, nazdraví sme sa nečo. Serus, ahoj. Čau, nazdravíčko. Inak ty si hovoril, že v minulej časti padlo, napri tom slove napadlo. Padlo napadlo. Aforizmus, či ak sa tomu hovorí? Že hlavne padla parádna sledovanosť a za to sme vám vďační. Áno. To prvé video, čo sme čakali, že bude možno tak trošku trapas, tak nakoniec celkom pekne vypálilo. Ďakujeme aj za každý odber, like a komentár. A ak ste náhodou ešte odber nedali, kľudne dajte a YouTube vás v algoritme potom na tieto naše počiny častokrát alebo lepšie a rýchlejšie upozorní. Takže nech sa páči pod videjkom odoberať, kľudne kliknite a budeme radi. Super, ďakujeme, lebo sme to vôbec nečakali. Nám to akože pomôže to aj ľuďom, keď voľaké informácie takéto jednoduché potrebujú, čo som už opakoval, budem sa znova opakovať, že proste všade je kopec informačných tabúľ a všetkého proste, ale takéto video, keď si možno, že volá do nájde a len si ho tak klikne a pozrie, tak je to také, ja si myslím, že také príjemnejšie, lepšie, že keď ozaj volá do, že hľadá nejaký podnik alebo čo, zatal teda podnik, lebo jak Ondrej spomínal, nebude to len o podnikoch. Áno, toto nebude len o podnikoch. My sme minule v tom úvodnom takomto našom počine povedali, že začneme s tým, čo tu poznáme po okolí. Tie Smolenice sú taký náš hlavný stan. My sa časom budeme venovať aj iným témam. Ale toto, my sme proste Smoleničania, budeme tu z tých Smoleníc častokrát vysielať, ale nie len to. Nebudeme iba tuto na tomto našom pohodlnom gauči, ale sem tam vybehneme aj niekde von, sem tam vybehneme za vami, do lesa, hocide. Tých tém je milión. V tom popisku nášho kanála je, že dvaja týpci, jedna téma. Ale dvaja týpci, jedna téma, ktorú rozoberáme v daný deň a v daný podcast. Ale tých tém je milión. To nebudú len podniky. Týmto začíname, ale. Daná téma. Hovorím, že teraz to začneme vlastne s tým, čo máme tak kvázi načítané najviac, keďže chodíme na bajku a tak bicyklujeme. Takže chceme len toho takto ozrejmiť, aby ste teda mali nejakú predstavu vlastne o tých podnikoch trochu, jak to vlastne bereme my, jak to vnímame my. Takže môžeme začať, nebudeme to predĺžovať, začneme od tej stanice, bohužiaľ teda ten bufet. Ja ti do toho ešte raz vstúpim. Presne ak si ty povedal, ako to bereme my. Tento podcast nie je žiadny reklamný podcast, ani žiadny buletín. Jednoducho toto je o tom, že my sme dvaja normálni typci, dvaja normálni pracovití tatkovci. Normálny, no. Otcovia, normálny, kto nás pozná, možno sa teraz pouškrnú, ale vy, čo nás nepoznáte, tak sme normálni. Proste normálni pracujúci chlapi, otcovia rodín a jednoducho žijeme normálne životy ako vy. A pri tom všetkom si človek v dnešnej dobe potrebuje sem tam aj spláchnuť zobák, jak sa povie. Presne tak, je to takú normálnu ľudskú formu, hovorím, že zase to opakujem posledný, je to subjektívne naše hodnotenie, proste jak to vnímam ja, že keď voláte proste dojdem
do nejaké krčmy, do nejaké reštiky alebo tak, že jak to proste, jak tam cítim. Nie je to také strojené, že na internete si klikneš volačo a tam vidíš, jak tam majú tie priestory, áno, že to je pekné, ale proste my si povieme to, že jak to proste bereme my. Či sa s tým totožníš alebo nie, to už je na každém. Proste naša forma. Jo, takže môžeme začať od stanice. Keď teda bohužiaľ Modrá lagúna zavretá, to bola taká krčmička, takisto na voľaky pivečko alebo tak, keďže to je skončené, tak nemusíme sa tomu ani venovať. Ale čemu sa môžeme venovať, že z tej stanice, vlastne jak sa dostaneš do Smoleníc, že nemusíš vlastne už chodiť peši. Áno, je to taký počin našej obce, robilo sa to ešte pár rokov dozadu, tzv. Bike sharing, bolo to z projektu platené, obec sa na tom nejakým spôsobom spolupodielala aj finančne. Pointa je taká, že po celej obci je viacero takých pointov, kde sú stojany na bicykle. Že nie je to ako napríklad v Trnave alebo Bratislave vo väčších mestách, kde máš tie elektrobajky a kde ho zobereš, kde si ho zapneš, kde ho odstavíš, tam ho odstavíš. Tu je to proste na tieto miesta určené, zase sú tak strategicky rozmiesené po obci, aby ty si napríklad na stanici, keď vystúpiš s rodinou z vlaku a nechceš ísť peši proste do tej zastávanej časti obce, tak jednoducho si tam zoberieš bicykel cez jednoduchú apku, kde máš návod pri tých bicykloch a odstavíš ho napríklad pod zámkom alebo pri včelovine alebo niekde inde. Volá sa to vlastne zelený bicykel, všetko je v aplikácii o tom napísané, dá sa to ľahúčko požičať, po prípade aj keby si, že túto čo Smolenčané, možno, že keď voľakého odbehne autobus alebo čo na tú stanicu, je to perfektná vec, že prejdeš si na stanicu, vlastne odtáto sa zeberieš. Proste nefunguje to takým štýlom, že to bicykel necháš zostavený a to všetko pozrie v aplikácii, tam to všetko je to, ja si myslím, že celkom dobrá vec, ako perfektný takýto spôsob, jak sa dopraviť, alebo len, že si chceš vládze vybehnúť, alebo tak, ale z tej stanice to vidím akože taký dobrý štart do tých Smolenic. Ja len dve krátke poznámky ešte k tomuto. Pre lenivých upozorňujem, nie je to elektrobike, treba tam šlapať, čiže nejazdí to na elektrínu, ale na tuk a cukor. A pre lopkárov je v tom zabudovaný GPS v ráme, čiže keď to lopneš, čorneš, kradneš, tak tá chyca. Tak tá chyca a má to 3 rýchlosti, dá sa tam ešte prehadzovačka prehadzovať, ako dobrá vec. Dobre, takže po príchode do Smoleníc na ten bajku vlastne je tam spravená cyklotrasa, tu už myslím, že väčšina ľudí aj pozná, je to vlastne z Dedziny spravená na stanicu, taký kúsek cyklotrasy, ale veľmi dobre, lebo to bol predtým rozbitý chodník, čo už je vlastne plus. Keď dojdeš do Smoleníc, po pravej strane vidíš krásnu, vysvícenú vlastnú časť, to je také malé smolenické Las Vegas, to je vlastne včelovina. Teraz tam prebieha akcia Svetlonoci Vianočnej, ale tému sa teraz nebudeme venovať, je to veľký kolos, veľký priestor, nie je to taká klasická, že voľaká reštaurácia, ale je tam kopec takisto zaujímavého, tému sa môžeme venovať voľakedy inokedy. Je to celý areál s x milión aktivitami, ktoré si zaslúžia väčší priestor. Môžeme sa tomu venovať niekedy v budúcnosti, v nejakej úplne inej téme, úplne inej časti, lebo zaslúži si to trošku väčšiu pozornosť a viac obkecu. Jasné. Takže môžeme dojsť takto do Smoleníc. Vlastne keď po príchode do Smoleníc cez hlavnú cestu smerom na zámek, je tam ozaj tam je akože veľká tabuľa informačná, smer na zámek. Ale nie ten zámek nechceme teraz vlastne riešiť, ale ideme riešiť, čo je vlastne pod zámkom. Takže po príchode tam pod zámek, vedľa ihriska, každý to tam nájdeme, je to vlastne na voľné priestranstve, je tam koliba. Koliba sa to volá vlastne familiárne tuto medzi Smoleničanmi, akože odjak živa, ja si myslím, že to tu bolo Koliba, ale teraz sa to volá Zámocká chalúbka. Proste keby ste to hľadali, parkujete niekde za autom, motáte sa, ty kokos tam krúžite okolo centra, ak sú na Zdechlínu a opýtate sa miestneho, že na tento podnik, tak vám povie, do Koliby, tade a tade. Proste každý to tu hovorí tomu Koliba, bez ohľadu na to, akého to má majiteľa, bez ohľadu na to, ako sa to zrovna v tomto ročnom období volá. Každý to tu pozná pod Koliba. Áno. Takže to chceme trošku teraz pozrieť, lebo bolo tu už váce majiteľov, váce rázy to išlo to, neišlo to a teraz som z toho veľmi milo prekvapený, lebo tam bolo asi hodne zainvestovaných peňazí, čo vidím, že je to krásne opravené, je to pekné, vkusné, vnútri je to vybavené perfektné, takisto hlavné, tam čapujú Budvaríka. Výborné. Takže každému odporúčam to navštíviť, je to vlastne taká malá útulná reštička, to môžeme nazvať, taká malá. Takto, keby som si tam dal toho Budvara čisto, že idem s bicyklom, zastavím sa tam, pacnem si Budvara a zrazu vyhľadnem. Čo si tam môžem dať? No, tak to je fantastické, lebo sme tam boli teraz na takém neskorém obede. Babka oslavovala, tak sme tam boli oslavovať, babka pozdravujem ťa. Díky, že si zaplatila večeru. Ale nie. Povinnú časť máme spomenúť, to musel slúbiť, že pozdraví babku. Super, Svokru, ne? Svokru. Tak babku, svokru. No,
A to som bol teda veľmi milo prekvapený, že ja som tam dal teda, neviem som bol aký náročný na jedlo, na nejaké špeciality, ale majú tam aj špeciality, kopec slovenského jedla tam majú. Ty, čo spravuješ stránku, jedlo je krásne. Ty si není náročný na jedlo, to mi chceš povedať. Práve že preto. Ty, čo pocíš každý hrášek? Práve že preto som taký, že ja nevím ty kokos takto hodnoty, že by som voľakého zhejtoval. Mne chutí všetko, mne sa aj ľúbi všetko a tak. A ideme na to. Toto je zase ďalšia štácia, čo môžeme vlastne potom vyriešiť. Túto ďalšiu štáciu, hlavne varena. Ale to si necháme do budúcna. Takže to, že odporúčame to jedlo, odporúčam. No ja som tam dal teda trhané maso s hranolkami. Fantastická vec, k pivečku, hranolečky, šaláciky, proste takéto blbostičky, ktoré tam môžete normálne šupnúť, taká rýchlovečka, ale hlavne to pivo, ten Budvar 12, to ma tam baví najviac, lebo fakt fantastické pivo, že to je až neuveriteľné, ty kokos, že v takéto kolibke volado si dá, že si pustí takéto pivo, kde tam má. Väčšinou, keď volado takto spraví, že dneska už čo tí väčšinu takéto podniky voláke rýchle, čo sú, že tam dá nejaké pivo, aby volal daj si pivo a vypadni, rozumíš, že takto to riešia tak rýchlo, že čo tu máš, aké pivo, hen také, ale na tento proste hodne záleží, lebo to je dobré pivo, kvalitné pivo, hovorím, z toho vnútorného priestoru som prekvapený, čistučke spravené, keď to môžem porovnať s minulosťou, čo tu bolo, ako tiež nebolo to zlé, bývalo to také, ale takúto úroveň, môžem povedať, to nemalo. Vieš čo, keď hovoríš takto, že fantastické pivo a tak, my zase nejsme takí pivári, že by sme každý deň po robote to chodili lúchať na litre a neviem čo. Sme proste, ja neviem, cyklisti, športovci, turisti, niekde sa zastavíme a keď už si to pivečko dáme, tak si ho chceme fakt, že vychutnať. Presne tak. Čiže není to také, že len aby to krúcilo z hlavu a zamotalo. Ale jednoducho sme trošku labužníci. Takže keď už napríklad Radko alebo ja povieme, že áno, toto bolo dobré pivo, tak to znamená, že to bolo fakt, že precízne načapované. Lebo ty si hovoril, že Budvarík výborný. Budvarík by byť aj zlý. Aj to najlepšie pivo na svete, ktoré má 100 000 medailí, tak vie byť proste na prd, lebo ti to niekto na prd spraví. A preto záleží od podniku nielen čo tam čapujú, ale aj jak ti to čapujú. A či si ťa vážia. Lebo keď si ťa vážia ako zákazníka, tak ti to spravia poriadne, jak sa to má a vtedy to aj chutí. Keď ti to spravia proste tu máš zaplať, vypadni, tak to tiež aj tak chutí. A presne to som chcel povedať, že preto ma prekvapuje úroveň toho podniku, že to pivo je fantasticky načapované a fantasticky chutí. Takže čistota nejakých pohárov alebo všetkého proste netreba to obísť, treba to tam vyskúšať. Ozaj, kokos máme, však dali sme si spraviť také nálepečky. Áno. Také nálepečky máme spravené proste s našim logom, je tam teda aj QR kód na odkaz. A neviem, či tie nálepky nebudeme používať, ak Zdenek Porraj, keď to dojdeme a vám to nalepíme na dvere. Keď nás nechytíte, väčšinu to budeme robiť večer. Ja som to dneska v rohožníku pacol na paketu, ty kokos. Takže takto, nie, toto vystrihneme, nepacol som to na paketu v rohožníku. Keby ste tú nálepku videli niekde, kde nemá byť, to znamená, že my sme ich rozdávali aj našim priaznivcom a kde to už nalepí, za to my nenesieme zodpovednosť. Prosím vás, nelepte to tam, kde to netreba. No. Ale akože môžeme to takto potom riešiť, akože nehovorím, akože pomohlo by to aj nám, ale ten majiteľ vlastne, keby sme to tam nalepili, ako neviem, však čisto volado, či to volado ocení alebo neocení, proste aj bez nálepky, robím si srandu. Počkaj, prepáč, tak to môžeme spraviť u nášho dvorného digitálneho guru. Digitálneho guru, áno, Antona. Tlačiara, Antona, ináč díky Tony, spravil si nám tie nálepky akože perfektné. Anton Chrvala, kto by nepoznal, ale ja by som navrhoval potom správne také, že bola tu sklenená repa. A to dáme jak Porraj. To môžu nakresliť, to môžu spraviť fanúškové z Fixku. Počkajte, ak máte deti, alebo ak kreslíte deti. Nie, ak ste šikovnejší. Kto má nápad, kto si vie predstaviť ten porádny koreň v tom pohári, navrhnite niečo. Tú repu, ale to bude po 10. Dobre. Nevadí. Navrhnite nejaké takéto proste nejaké grafické čudo, ktoré by sme dali ako nálepku, ale fakt, teraz randujem, niekto je seriózne. Sklenená repa, ľudne, ak vás niečo napadne a že by sme dávali takúto našu michelinskú hviezdu, tak by sme dali sklenenú repu. Ja hovorím, že my to proste nerobíme to z toho zámeru, že aby povedal majiteľ, že áno, nalepte to sem, lebo onen nie. Akože takto ja som v tom podniku bol, Ondrik, ty takisto bol na kávičke, na jedle, na pive. Momentálne teraz v tento stave, jak sa to nachádza, je to topka. Váci, pozrite na internete ohľadne toho, určite to neobejdzite, je to vlastne cesta na zámek.
Možno, že volakedy, keď to nemalo takúto, nebolo to v takejto úrovni. Kedy to bolo možno také, že dáš si kávičku, dáš si kofolku, ideš ďalej. Dneska je to trošku posunuté o latku vyššie a keď zaparkujete niekde pri kostole alebo pri sípke a chcete ísť pod zámok, tak si tam to varené vínko alebo kávičku kľudne môžete dať a ak budú deti hladné, zobnúť napríklad tento trhané mäso. Áno, že majú tam hocičo šaláty, hovorím, netreba sa toho báť, takže odporúčam to, ja to určite odporúčam, myslím, že Ondrej tiež, takže úplne za nás topka. Zajtra máte nálepku. Presne, deti si môžu pobehať aj po terase, tá je pevná, to robil náš kamarát Reno, to je chlapisko jak hora a je precízny, takže tam sa môže aj tá smolenická obecná multikára otočiť, keď bude odhrnať. To áno, terasa je kalibrovaná od 30 do 380 kg, takže pohode na metr štvorcový. Aj voltov. Takže je to pohode. Ale zase ďalšia ešte vec, takto keď ešte chvíľečku k tému, že vedľa je vlastné ihrisko, vedľa ihriska je také detské ihrisko, takže tam aj decká sa môžu trošku pobehať. Ako nehrozí tam, akože chodza tam, je tam síce zákaz teraz vjazdu, že nehrozí tam, že by tam volado volakého prcel na aute, ako z toho zánku tam chodzatý auta, ale dá sa tam tí deti umyslieť na tém ihrisku, akože vedľa, keď už pôjdete, tak klidne. Dobre, ja si myslím, že posuňme sa do centra. Môžeme ísť do centra, takže zámockú chalúbku máme vyriešenú, asi takto a môžeme ísť vlastne do centra. Tu dochádzame vlastne tuto, čo tu je vlastne hlavná budova v centre, kultúrny dom. Centrálny zikurat, jak v starovekom. Zikuračok, ja neviem, v starovekom mezopotámskom meste Uruk. Ne, fakt, do videa náš kultúrák, to vyzerá jak zikurat, alebo ako citadela. Čo to je zikurat? Zikurat, preboha, že to máš stupňovitú ako keby pyramídu, to boli centrálne chrámové budovy v Mezopotámii. Začali s tým Sumeri z 4000 rokov pred Kristom a teraz keď sa po vojne, ak skončila vojna v Iraku, začali robiť po dekádach znovu vykopávky, tak zistili, že tie stavby sú ešte asi o 1000 rokov staršie, ako sa Zikurat, áno, je to tak, má pravdu, vypadá to jak pyramída. No vypadá to vlastne kultúrak, ty kokos. Jak kultúrak? Kultúrak hovorí, že to je kultúrak, ty kokos. Hovorí, že to je náš kultúrak. Ale to vypadá kultúrak. Predstavte si Zikurat v Babylone a z jednej strany je Havran, z druhej strany je Príklub, ty kokos. A hore je na internet ten vysielač. Kokos, neskutočne. Je to akurát bez Príklubu alebo bez Havrana, ale je to Zikurat. Je to Zikurat, už konečne niečo, to je Zikurat, som v živote nepočul, ale dobre, Zikurat. Dobre, takže môžeme sa presunúť do Zikuratu. Však som už múdry, si ma naučil. Toto je dobré. Tu sa dozviete mnohé veci aj zo všeobecného vzdelania, z histórie, z vesmíru, čokoľvek. My nie sme iba športovci, sme aj vzdelanci. Ale hlavne od teba, no. Tak hlavne. Ty si Ošo. Ja som ináč prostý, ale dal som si tej šťavy a normálne tu súkam Zikuraty. Takže môžeme ísť vlastne do toho kultúráku, do toho Zikuratu, kde sa nachádza, môžeme začať s Triklubom? Začneme s Triklubom. Môžeme začať s Triklubom. Od podlahy, hezky od podlahy. Takže Triklub. Je to vlastne taká nová reštika, staronová, akože je tu už dlhší, ale je to vlastne dobre udržávaná, super reštička, kde sa môžeš takisto tam najesť, vypiť, môžeš tam ísť na bajku, je tam veľká terasa, vnútri vlastne sa nachádza aj nejaké miesto na oslavy, keby tam volá do voľakú oslavičku, ale zas títo veci, také podstatnejšie ohľadné toho, čo si čekaj na internete, majú tam internetovú stránku, pekne nafocené všetko, takisto čo sa týka jedla, takisto to môžem hodnotiť akože veľmi dobre. Mal som tam, vlastne teraz tam aj robá také burgery, tá robá, proste klasická reštika. Ale nie je to taká reštaurácia, keď to môžeme premostiť na druhú stranu Zikuratu, keď tam budeme volať čo hovoriť o Havrane, tak Havrane skôr taký pub. Áno. Havrane pub, ale tento teda, keď sme ešte pri Triklube, tak Triklub je proste taká, to je reštaurácia. To je reštaurácia vlastne na vínečko, ja nehovorím, je tam aj pivečko, majú tam staroprameň 11, takisto dobré pivo od Smadu, na bajku, akože teraz to neviem moc akože na bajky, ale chceme to takto zhodnotiť, že keď sem Vlado dojde aj tak, že Vlado si dá pivo aj v zime. Presne tak, kto je ozaj, že ortodoxný pivár, pacem si to aj teraz. Čo my sme neni, ale je varené vínečko, nejaké juicy, nejaké miešané drinky, alebo čo, majú tam proste všetko. Áno. Je to reštika, ako na také na dzedzinu, ako si asi myslím, že úroveň perfektná. Veľmi vysoká úroveň, ináč teraz keď na to poukazuješ, na tú úroveň, fakt akože tam je vidno, že chlapci, však majitelia sú naši známi, fakt vidno, že chlapci do toho zainvestovali, nemali peniaz a na tie dedinské pomery, ja si myslím, že keby niekto takto zobral ten Triklub a prenesie ho do akéhokoľvek krajského mesta alebo aj do hlavného, tak tam nie, že nerobí hanbu, ale patril by tam aj celkom slušným podnikom, aj na mestskej úrovni.
Ja mám kolegynku, obe céry má v Nemecku, vlastne tie rodiny sú také lekári, ekonomovia a takto mali tu krst v triklube. Čiže to chcem vlastne aj premostiť, že je to využívané aj na takéto rodinné oslavy, 40-ky, 50-ky. V tých vnútorných priestoroch bývajú stretávky zo školy a podobné veci. Ten vnútorný priestor, čo bola voľakedy pre pamätníkov, tá pôvodná Alibaba, tak tam začínali vlastne chalani s triklubom. Tam bývali koncerty a podobne, je tam taký barik teraz, ale skôr to slúži na tieto stretávečky a tak. Vonku sa dostavila taká tá krytá terasa, ktorá je taká fajn reštaurácia na úrovni. Tam si proste prídu páničky, kamošky, odpočinúť od manželov, štrngnúť si tam s rúžovým džinom a s tonikom, alebo pri poháriku vínka posedieť v kostýmčeku. Fakt je to tam slušný, príjemný priestor. Dajú si tam koláčik, dajú si k tomu nejaký, šalát s lososom. Moja manželka tam miluje tieto šaláty. Toto je topka. Aj to servírovanie v tých tanieroch, fakt akože triklub je na úrovni reštaurácia. A zloba tam dáme menička, čo je dosť podstatné, že vlastne sa tam môžeš nájsť. A ďalšia ešte veľmi podstatná vec u mňa, určite aj u Ondríka, určite aj u Ondríkovej manželky, u mojej manželky, sú, čo myslíte? Ja si myslím, že, čo sú myslíš? Tak ty máš najradšej sedieť na záchode, takže presne tak, sú záchody, lebo záchody, aj keby bol čo najlepší podnik a ten podnik má na prd záchody, tak to mi hneď ma to znechucí, aby som tam už viacej nešiel. Keby som tam došol na hajzel, ty kokos, a je tam ten záchod, čak to môže povedať každý, to podľa záchodu, podľa mňa je to ako, že nie je blbé, alebo jaké, je to tak, že podľa záchodu poznáš podnik, lebo kto sa stará o ten záchod. Presne, tak sa stará o všetko. Tak sa stará proste o všetko. Z tohto viete, že keď majú na úrovni, jednoducho, čo sa týka hygieny, čistoty a všetkého záchody, tak viete, že na úrovni hygieny, čistoty a všetkého majú kompletku. Presne tak to je. Takže, to bol triklub. Takisto hovorím, ak si povedal, tých paničkách dojdú tam po vínečku oddychnúť od manželov, takisto sa tam dojdú oddychnúť dvaja cyklisty, lebo jeden cyklista má obyčajný bike, druhý cyklista má elektrický bike, druhý cyklista má elektrický bike a tie si dojdú oddychnúť od manželek. Takže je to veľmi dobré. Takže môžeme zikurať sa. Ale to nám sa ešte nestalo, pretože máme tak úžasné manželky, že my si od nich oddychnúť nemusíme. Musíš. Ty musíš filmovať, že prihrevam polievočku. Prihrevam si polievočku, že dneska je pátek. Prečo si prihrevaš pátek polievku, keď si ju v stredu nejedol? Ale natáča sa to v stredu do obeda. Takže tak, dobre, takže otáčame zikurat. Jak Kassandro otočí vždy hlavou. Kassandra otočí vždy hlavou. Áno, alebo jak tá stará babka v Mrázikovi, tá Ježibaba. Jak to, že Ivane, že zadkom kemne? Čelom kumne, čelom. Jaj. Ja som sa povedal, že Kassandro otočí vždy hlavou a ten malý, jak tam býva Paklíči. Paklíč. Pakliči môžeš volať čo povedať do Havrane. Kámo, ja mám taký pakličovský trs kľúčov, lebo nám v robote už menili asi 5-krát zámky. A ja než sa dostanem do kancelárie, tak odomýtkam asi 6 dverí. Čo robíš na Zvolenském zámku, ty kokos? Skoro. Takže prichádzame s Paklíčom, Kassandra a Paklíč prichádzajú do Havranu. Havran je vlastne opposite side, opačná strana, musím na titulky opposite side. Opačná strana vlastne Zikuratu, prečo mám Zikurat Kurturáku, to je vlastne z druhej strany. Je to vlastne taký pubík, je to vlastne ozaj ten Havran pub, ten názov, ten pub, je to už ozaj taký pubík. To je bar. Toto je možno základné, ak sme sa bavili pred chvíľkou, také základné rozlíšenie medzi tým triklubom a Havranom, ktoré sú v podstate k sebe tak ako nejako paralelne umiestnené, že jedno je vyslovene, že reštika a jedno je skôr bar. Ale jedná sa tam vlastne o tú atmošku, že ten triklub má takú trošku inú atmošku pre mňa, určite, že takú komotnejšiu. Toto je skôr takého barového štýlu. Do akého štýlu by sme to zavedeli? Taký Irish pub. Taký Irish pubík, že celkom dobre vybavený. Takisto hneď začnem tým, hajzle totálne čistúčke, vonavúčke, všetko v pohode. Pivečko, Plzeň 12 a takisto tam ponúkajú kopec jedla. Myslím, že tam majú pizzapec, výborná pizza, ale pizza sa robí myslím, že aj v triklube. Pizza je super. Pizza je super tam aj tam. Tuto majú myslím, že pizzapec. A potom tam ešte takisto sú nejaké slovenské, myslím, že jedlá, klasické potom jedlá na objednávku, takisto meničko tam majú, ktoré si môžete dať, keď prídete, neviem do jakej hodiny to majú, to treba si kúknuť na tých internetových stránkach. Ale za mňa
Barík, ideálny vlastne takisto na posedzený, veľká terasa pred barom, vnútri vlastne taká terasa, krytá terasa, čo tam je vnútri, takisto klasické štokrle pri bare, štokrla, vieš čo to je? Štokrla. No, taká vysoká stolička. Taká vysoká stolička pri bare. Ja mám ináč tie pôvodné doma. Niekoľko som už porezal, to sa spálilo v piecke. A z Havrana? To je ešte nebohý otec, keď robil na obecnom úrade a Rado v Havrane menil tieto štokrle. Aha. Tak on si to zobral, že naspálený. A na jednej štokrli mám ten tučnolist, som tam mával dlhé roky. V lete na to hádžem tie rastliny, čo vynášam znútra, čo by pomrzli. Tučnolist, to je kvecina. Áno, akože taký sukulent. Sukulent za slovo. Ale jednoducho, tá štokrla, tá stolička by vedela rozprávať také príbehy z toho Havranu. Chvála Bohu, je nemá. Tam by mnohí zakolísali. Mnohí by si museli prihlievať polievočky doma potom. Takže Barík, ale výhoda Baríku, tak ja si myslím, že aj v triklube to není problém, že keby tam došiel nejaký e-biker, čo je dneska vlastne hodné, tie e-bajky sú rozšírené, je tam vlastne nabíjačka na e-bajky, máš tam pekné pumpičku, nejaké základné náradzy, keby sa ti ozaj stalo nejaké kašmetke, že dneska to síce nosí každý pri sebe, ale tá nabíjačka, akože to víme, e-bikery to víme, že teda keď bajkujeme, tak potrebujeme tú šťávu. Takže tú šťávu si pekne zavesíš, je tam stojanik, zavesíš si na stojanik, pichne si šťavičku pekne do elektriky, bicyklo sa ti šťaví a za to sa môžeš pošťaviť ty. Áno, ty si dáš šťavičku a tu majú vymakanú, pretože tak ako má ten triklub kvalitu v tom jedle a v tom prostredí reštauračnom, ten Havran Pub je zase veľmi dobre nastavený na pivo a jeho maximálnu možnú kvalitu, čo v týchto našich podmienkach môžeš dosiahnuť, pretože majú aj hviezdu sladkou, chodia im tam námatkové kontroly z Plzne, oni musia dosahovať akože dobré výsledky nielen v tom, ako ti to pivo načapujú, ale koľko má stupňov, nakoľko je vychladený, dajme tomu pohár. Tam je XY požiadavek, ktoré musia spĺňať na to, aby tú hviezdu sladkou mali. Čiže oni si tú kultúru, tú pivnú kultúru cenia veľmi veľa a fakt, že toto má kvalitu. Tak dobre, a potom to presne korešponduje s tým, čo si povedal, že to pivo, keby ten pohár bol, ja neviem, voľaký zasratý alebo tak, áno, a bola docela Plzna, tak to je prdeli. Ale nie je to len také, že tam dojdeš a povieš veľké pivo, malé pivo. Tam ti dajú XY druhov konkrétnych spôsobov čapovania, šnít, mlíko, čokoľvek proste, jednoducho tam tie barmanky prechádzajú. Hladinka, šnít, mlíko. To vlastne tam majú aj, to sú akože, ja som si takisto myslel, že kokos, dal som si mlíko, že mi fúkne penu do pohára, ale to je ozaj akože, nikdy by som to nepovedal, a to som není pivár, žiadny volač, ale keď voľakému povieš, že pena, ale on sú proste to míšanie toho piva a tam sa jedná, že sú tam vychladzené poháre, že ozaj, že ty kokos, že dojdeš do baru. Ja neviem, akože dobre, však keď chodím na bajku, tak chodíme aj inze. Nehovorím, že nemajú, ale väčšinu to pivo zebere pohár takto z voľakej zadnej poličky. Vyfúka pavúkal. Voľakedy ani nedáš. Pane Mantapla mocha, čo by si chcel? Za 3 koruny. Dobre. Takže pivo je akože topka, ozaj dobre, lebo akože je to vidieť, že keď je dobrý pivný mister, tak je dobré aj pivo, to je samozrejme. Však aj babi, čo sú tam, tak babi takisto sa tomu myslím, že venujú, však aj tí babi, tuším, na voľaké sú. Oni chodia na nejaké špeciálne školenia, kde to sú niekoľkodňové kurzy, kde oni prechádzajú nejakou certifikáciou. Také zase nie je to sranda načapúvať to pivo, to musíš proste vedieť. Ja to vím, že to není sranda, lebo na Neštýské hody, teraz som to moderoval, ale po minulé roky som čapoval pivo a ako to je katastrofa, keď to nechladí. Takže áno, akože načapovať pivečko je kumšt. Buď to nechladí, alebo to púskaš, si opre sklo a pustíš, to nie je len tak. Ja sa bola keď čudujem, že tí babi, a to nie je, že aj túto, že v Havrane, ale aj v triklube, aj na tej, teraz jak som bol na tej zámodskej chalúbke, tak takisto. Proste zebere to pivo a pekne sa natočí, penička, všetko úplná topka. Akože volá do toho ozaj, že volá do toho robiť, mandá to, odpliváva to a hen také veci, to proste musí chyciť a ten pohár, v pohári to pivo sa musí zavížiť a už aj to je kokos. Takže tak. Takže veľmi odporúčaný podľa mňa, podľa Ondríka, veľmi odporúčaný dobrý podnik. Pôjdeme za 2 hodiny lepiť nálepky, sme zavreté. Fakt, kto je pivár, tak Havran. Kto si chce posedieť, štrngnúť s tým vínečkom, triklub. Asi týmto by som to nejakým spôsobom tak uzavrel a aj odlíšil. Áno. Takže to je taká komotnejšia reštika na také posedenie a Havran skôr taká piváreň. Ale nie nejaká wild, nejaká divoká, ale ozaj akože dobre odporúčame neskúšať.
to hovorím, že keď sem chodzia ľudia, tak poznajú toho Havrana a určite sa stotožná s nami, že proste nekecáme. Že to je tak. Kým preskočíme z Citadely a Zikuratu zase na inú lokalitku, ja sa len v minútke vrátim do histórie. Kedysi tam bol ešte jeden podnik, tretí, v tomto Zikurate, alebo v tejto centrálnej budove v Smoleníc. A to bola internetová kaviareň, vlastne Julio Polakovič vtedy tuším prevádzkoval. Tam sme chodili ešte ako mladí nádejní gamery drtiť kantra viedkom. To bolo tam z boku po tých schodoch? Áno, a podobné šmaky. Kedysi tam bola knižnica ešte za Chamurapiho. A potom vlastne tam bola táto internetka. Ináč toto ma teraz napadlo, že internetové kaviarne, kto si pamätáte, to bolo odvetvie služieb, ktoré za našich životov vzniklo a po nejakých pár rokoch stihlo aj zaniknúť. To áno. Lebo v čase, keď fakt mal len sem tam niekto pripojený na internet, tak ľudia to museli využívať. Časom už sa ten internet rozšíril, tak sme tam chodili ešte nejaký čas drtiť kantra a potom už vymizlo aj to. To bolo ale halúzen, tie internetové kaviarne, to bolo ty kokos, to bolo neskutočné, ne? Niektoré odvetvia pretrvajú veky. Teraz to tí decká soplavé nevedza vážiť, že má v mobile celý svet, ty kokos má tam internet, ty si volá, kedy musel si tam, neviem, keď to nebolo obsadzené, tak si musel buď počkať alebo čo a už si išiel. Ja si pamätám, keď som ešte z disketov chodil, ľúbim mu, aby mi stiahol nejaké obrázky. Tam to stálo, ja neviem koľko to boli ešte vtedy koruny, neboli, že tam stále, ja neviem, minúta alebo koľko korun, alebo tak to bolo, či ak to Ty si nejak zaplatil na čas a to ti nejak ako odrátavalo a my sme vedeli, že čo im hodinku budeme drtiť, tak sme si dali pár rýchlych map v Kantrovi a tam sme sa akurát pohádali na tom, lebo vždycky tí štamgasti, čo tam chodili, tak si vybrali mapu, ktorú mali natrénovanú a my sme sa tam dovalili z Neštycha, čo sme mali radi veľké priestorné mapy a my sme to nikdy nevedeli, lebo oni proste išli na reflexy. Vôbec nepoužívali stratégiu, títo bytovkársky tu oni drtiči. No nejdu sa tu daj svetí. Dobre. Sa ukludniť. Takže, Zikurat môžeme opustiť. Ale s týmto podnikmi vlastne ja si myslím, že to je povedané k tému dosť. Jak to vyzíme, myslím, že takisto super reštiky, odporúčame to navštíviť, čo hovorím, konec koncov kopec ľudí to ví, ale kopec ľudí to neví. A môžeme sa teraz presunúť do vilovej, luxusnej štvrti, pretože vy, čo nepoznáte Smolenice, tak Smolenice majú svoju centrálnu časť, kde je veľa panelákov a podnikov. Ale potom majú aj, to je taký ten downtown, ale potom majú aj takú tú svoju vilovú štvrť, teda kde sú rodinné domy s veľkými záhradami a s veľkými vlastne pozemkami. Vodotryskami a tak. Áno, kedy to bola samostatná dedina, dnes je to miestna časť Smolenická Nová Ves, alebo po našom Neštych. Neštych. Prečo Neštych? Akože dobre, Smolenská Nová Ves, to akože beriem to aj, že hovorí to každý tému Neštych, ale prečo to volá Neštych? To sa traduje taká historka, že ja neviem, jak sa to volalo predtým, že to malo hociaké názvy, ale tento Neštych sa tak zakorenil možno pár dekád dozadu, že údajne, keď sa presúvali Nemci za druhej svetovej vojny na tých tankoch, išli proste na tých tigroch, nebolo teplo, tak sedel na tom tigrovi tam nejaký Hans Müller. Vieš, teraz sa volajú Hasan Ahmed a Nemci, ale teraz sa volali Hans Müller. Išiel a zbádal babku, teda takú paničku, dneska by sme povedali milfka. Tedy to už bola babka a mala vykasané tie sukne, lebo okopávala v tom horku v predzahradke. Ježiš, to bude zase názor, to si vymýšľaš. Nie, toto je fakt, proste tam okopávala, oni išli na tom onom tanku okolo a jak ju zbadal, tie holé nohy, toto, však vojaci na fronte, ženu nevideli, partizánov a pýta sa jej, že meine Liebe, Stich. A ona sa otočila, Neštych. No. A oni to potom do vojenských map zaznačili, že Neštych. Ja som počul, že ja som skoro myslel, že nestihol, ako po česky, ale dobre, keď to je po nemecky, neštih. Možno sa tam niečo odohralo, on nestihol vytáhnuť. Nestihol. A o pár mesiacov sa narodil blondiačik vodrovky. V predzahradke. Dobre, takže ideme teraz taká reštička, čo sa tam nachádza v Ondrikovom húde, a.k.a. Ty si blondiačik modrovky. Ne, Nebolo to bolerázy? Ja som blondiačik, ale nie one. Ideme do Ondrikovho húdu, a.k.a. Neštychu, kde máme takisto jednu reštičku, takisto velice dobrá. Westside. Neštych je na západe, keby ste nevedeli. Westside of Village. A keďže
kopec ľudí vlastne o Temani neví, kopec ľudí ví, tak chceme to trošku takto predstaviť. Že keď napríklad stane sa proste v lete, teraz neviem teda, či tu tak turisti budú pendlovať a tak, ale koľko razy v lete sú vlastne vyfulované všetky reštiky, však klasika jak všade, či vnútri, či venku, ľudia sedia a pijú, takže je to fulovica. Kopec ľudí je takých, že aj, čo som ja počul, že sklamaných, že sa nemal som si ani sednúť, ani sme tam neboli, boli sme na túre, chceli sme sa na nejaké pivečko, alebo čo všetko bolo plné, nafulované a tak. Tak teraz vám chceme povedať, že vlastne nie je to ani ďaleko a netreba hádzať flintu do žita, jak sa hovorí, Presne tak. ale treba pri hlavnej ceste smerom na Orešany, na dolný konec vlastne do Neštichu je tak, koľko to môže byť od toho triklubu, keď vlastne na križovatke tu vyjde smerom na Orešany. Kilometr 200, proste autom minútku. Kilometr autom minútku, vlastne po pravej strane veľká cedula Welcome to Eden, reštika, takisto, čo môžeme o tom povedať, takisto splňuje všetky atribúty vlastne z toho, čo sme vymenovali. Je to proste veľká reštika s veľkým venkajším sedením, je tam vnútorné veľké sedenie, čapuje sa tam pivko, dobre sa tam varí a takisto sú tam priestory na oslavy. Takisto tam môžu dosť na bajku, alebo teda aj na aute, je tam kde parkovať, zaparkovať. Takisto tam sa môžu decká pohrať. Jasné, je tam veľká terasa, kde sa môžu ponaháňať, viete, že tam nevybehnú niekde, aby ich tam auto zrazilo. Je to trošku od hlavného toho ťahu. Cesty. Je to v takém cichu, proste takisto sú tam vidieť krásne hory v pozadí, ale akože takisto čapuje sa tam staroprameň 11. Staroplameň 11, dobre sa tam takisto varí, však pár sme tam aj my boli, že sme išli napríklad z bajku a vedeli sme, že teda je leto, keď sme išli v lete, bola taká hodina, či to bol víkend, alebo tak sme vedeli, všetko bude tuto nafulované. Áno, že v centre bude veľa turistov, tak sme proste odstavili tu. Takisto volado tu bol, ale nebolo to také vyfulované, lebo hovorím, že je to za škoda, že tí ľudia presne, ak pri tej kolibe to možno, že nepoznajú, alebo čo, tak toto by sme nám teraz chceli ukázať, však bude to, fotka bude tu. Takisto tú mapku, takisto klidne však napísať si treba do vyhľadávača, oni majú myslím, že aj internetovú stránku, že všetci, tam to je vlastne napísané, čo vlastne všetko ponúkajú, ale takisto zás moje obľúbené hodnocenie záchodov, boli sme tam na pár pivečkách, ale čo má robiť, akože ja to podľa hajzlov to musím hodnotiť, že boli sme tam na pár pivečkách a záchody sme neznečistili. Ale ne, tak to je proste, že ten záchod musí byť tutti frutti, ty kokos. Však to hovorím, bol som pár takých podnikoch v Holandze a ten záchod tutti frutti nebol. Áno, bol len frutti, nie je tutti a to je špatne, víš. A potom napríklad, keď ste tam aj s deckami alebo z voľaku Onustan, z voľaku Čajku, alebo Čávo si ju sem dovede, ty kokos, k vám do veľkomesta, do Neštichu a ona tam ide na štich a vyjde, že Neštich. A už je po štich. A už je polevka studená. Nie, tak my sme tam mali napríklad detskú oslavu, mala narodeniny, tak sme to proste urobili tam, s personálom sa dá perfektne dohodnúť. Čo sa týka nápojov, pizzu tam robia tiež. Je tam super, tam sú aj menučka, myslím. Áno, aj menučka, aj klasický jedálny lístok. Ináč, keď spomínaš jedlo, tak oni tam majú normálne, že žabie stehienka a majú tam aj slimáky. Ale majú tam aj slimáky. To je nevím, ty to akože na dedinu, aby si mohol dať žabie stehienka a slimáky, tak to je topka. A ja ale tam... sorry, ešte originál nie je z jazerka tuto spodlánku. Nie z rybníka, že to je vyschnuté každú chvíľu. Nie, normálne žabie stehienka to niekde nakupujú špeciálne, Braňo to odniekal vozia čo. A mal som to tam, ako originál majú tie žabie stehienka, akože tretí ich urobia aj vyprážané, ako dajme tomu, ja neviem, chrumkavé krídelka kuracie, aj to tak podobne chutí. Aha. Ale minule Braňo špekuloval, Braňo je tam čašník, alebo teda jeden zo spolumajiteľov, alebo tak, jeho rodina. A mali tam takú ponuku, alebo tak skúšal, že to urobil aj na cesnáku a tak na masielku a tiež to bolo veľmi dobré. My sme si dali s manželkou vtedy aj a skúšali sme obidve verzie tých stehienok a bolo to fantastické. Slimákov si nemal? Slimákov nie, ale niekto to tam mal. To som aj nevedel, tak to je, tak ty kokos, tak to tam máte, ozaj ste tam štvrťák. Zase Alenka, keď tam máte zase Alenka, ktorá je tiež jedna zo spolumajiteľov, to bol vždy jej sen, že chcela mať proste reštauráciu, kde budú niekedy takto žabie stehienka, slimáky a tak, takže ako je to taká kuriozitka na dedinu, čiže nemáš tam len klasickú pizzu a nejaký, napríklad ja tam milujem kurací steak s nivovou omáčkou a dávam si k tomu rýžu. Moja manželka si dáva k tomu krokety. To je 200 gramový proste z kuracích prs steak. Bielkoviny. 65 gramov bielkoviny na šupu, takto len ten steak, akože ja si to tam veľmi rád dám, keď som hladný. Ja som napríklad poviem tak, že tuto, čo som chodil, čo som jedol v týchto reštikách všetkých, že vlastne ja som jedol aj tam vedené. Ja som ešte akože zle takto jedlo nejedol. Ja celkovo som nejedol nejaké zlé jedlo, ale hovorím, že
úroveň toho gastra sa, ja si myslím, že rapidne sa zlepšila. Ale tu je celkovo vysoká úroveň gastronómie v Smoleniciach preto a je tu aj strašne veľa podnikov, ktoré sme dnes ani nespomenuli a niekedy v budúcnosti ich môžeme spomenúť, nehovorím, že v nasledujúcej časti, to potom aj na záver povieme, že pôjdeme možno niekde inde, jasne. Ale jednoducho mnoho tých podnikov sa tu uživí práve kvôli tomu, že sem smeruje kvantum tisíce turistov a tí turisti to v podstate pomáhajú uživiť. Lebo inak by tu na dedinské pomery stačili 2 reštiky vybavené, ale tu je tých podnikov naozaj veľa. Dobre, ale keby zase tam v tých reštikách zle varili, tak ten turista povie, tak tam nejde. Jasné, tá úroveň musí byť tým pádom vysoká a tá laťka je nadstavená vysoko, pretože dneska už ľudia jednoducho sú vyberaví a majú svoje chute a majú svoje štandardy, pod ktoré nechcú podliesť. Takže, a to je dobre, to je dobre. To sa mi ľúbi, lebo zase trošku ešte premostím na to, že servírované toho jedla, či už v tej zámockej chalúbke, v Triklube, v Havrane alebo hentam je fantastické. Že nikto dneska nedonese voláku, že dáte, že šnicl, ty kokos so skrumplami alebo so šalátom, že to vypadá, jak to vypadá. Ale to je proste aj nastalované, že dá si voláky obyčajne, ja nehovorím kurací šalát, ale hovorím, záleží prvé za oči, jak sa hovorí. Tak je to pekne nastajlované, ale zároveň to aj chutí. Ja takisto hovorím toto, že odporúčam, to som ani o tých žabacích stenkách nevedel a možno, že by som ich rád vyskúšal aj slimákov, ty kokos. Keď to tam bude, tak určite to okoštujem. Slimákov, zarípe pár rypákov. Tu sa rímuje. Milujem tvoj... No tak to by sme mali ukončený vlastne tento Eden. A vlastne tým pádom máme ukončené všetko, čo sme vlastne dneska chceli s týmto povedať. To sú také tie 4 základné reštiky, čo sme chceli spraviť. Ale, čo som hovoril na začiatku, že vlastne čo chceme spraviť ďalej, tak kopec je tu ešte samozrejme iných reštík. Napríklad je tu aj dobrá kaviarnička, to Túčko, čo tam chodza babi na kávu. Takže to môžeme takisto sa potom voľakej tomu povenovať. Je tu aj ďalšia reštika, je tu dokonca aj miestna krčmička ešte taká u vás v Neštychu, ne? Áno, áno. To sa volá Pod Gaštanom, či ak sa to volá? Oficiálne sa to volá Pod Gaštanom. Oficiálne Pod Gaštanom, a.k.a. U troch soplov. A to potom voľakedy by sme spravili, ale teraz vlastne čo chceme spraviť, že nebudeme si tu len váľať prdele vlastne na gauči, ale chceme spraviť to, jak sme vyprávali aj v tom prvom videu, že vás zebereme trošku na nejakú takú malú prechádzku, Ondrej má 2 psíkov, takže by sme spravili štartovací point vlastne od tej zámockej chalúbky, tam si môžeme dať vlastne aj pivečko. Áno, môžeme rovno tam. Vyrazíme na voľaku, vlastne odtiaľ spravíme aj potom videjko. Odtiaľ môžeme vyraziť, ešte by sme mohli začať pri náučnej tabuli náučného chodníka a to málo kto z vás vie, že tam je jedna fotka jedného mladého sprievodcu z jaskyne a to som ešte ako mladý hošík, ja som išiel okolo tej náučnej tabule, lata z rukou vypadla, jak sa hovorí. A to som dokonca na tom náučnom chodníku na 2 tabulách, jedna je smerom pod jaskyňou, akože hore tým chodníkom a jedna je tuto rovno pod kostolom. Takže začneme pri náučnej tabuli, kde som ešte ako mladý pekný. Prebehneme tuto okolo tej kolíbky. Okolo tej kolíbky vlastne to už pokračuje cesta ďalej hore na zámek, je tam vlastne pekná lúka. Zeberieme psov. Zoberieme droníka. Lebo psi nevedia lítať. Psi nevedia ešte zatalítať a zeberieme droníka, natočíme voľaké videjko také pekné, čo som hovoril, taká jednoduchá prechádzka, čo zvládne každý, keď sem dojde, že to tu aj nepoznajú, s deckami, vlastne okolo tých 4 rezervoárov. Buď môžeme ísť akože cez dolinu Hlboča, dáme kávičku, zeberieme si náš obľúbený nápoj, červenú repu. Alebo vás vyvezeme na ten Molpír. Do videa skončíme, my aj tak zablúdzime. To je ináč pravda. A ja by som chcel, aby sme ukázali tú mnichovú dzíru. Áno, mnichová dzíra. Že kopec ľudí vlastne na ten Molpír okolo toho prešlo. A nás sa tam, keď som išiel okolo, sa ma tam ale 2-3 pýtali, že prosím, kde je tam mnichová dzíra, tak som ich tam vlastne nasmeroval. Je to taký chodníček, nie je to tam akože dobre. Tam žil aj ten barán alebo tá koza, ne? Čo to bolo? To tam niekto nafotil. Mýtické, jak sa to volalo, ty kokos, to tam bol ten... Nie, však normálne tam behal ten kamzík nejaký, čo tam bol na ten Molpíri, jak sa to volá. To bola podľa mňa normálne koza nejakému utekla, alebo také niečo, tam to behalo. Teraz sú tam kozy oficiálne, čo tam spásajú. Ale hento bol voľaký divý, to nebola ona, že utekla voľakému koza, to bol nejaký... To bol ten barán, čo ho argonauti chytali na zlaté rúno. Nie, bola tam, to takému utekla asi. Bol tam voľaký Capko. Dohodneme sa tak, s rohami tam behal, ale ja ozaj som ho tam tiež pár razy videl. Poďme za ním, takto, dohodneme sa. Pôjdeme na tento výlet
ale nebude to obyčajný výlet s kávičkou a s našimi rečami. Samozrejme budeme do toho vykecávať, ale poďme na dobrodružnú výpravu za bájnym baranom v Mníchovej Dzíre. To si povedal, čo bolo volakedy za komunistov, že poďte s nami deti, neviem, jak sa to volalo, s batohom. Nepamätám si to, ty si mladý. Nie, ja som za komunizmu, teda za socializmu, ja som chodil do školky a vlastne keď som bol veľkák, tak padol režim a došla pani učiteľka došla súdružka učiteľka a povedala, že tak milé deti, od dneška už som není súdružka učiteľka, ale iba pani učiteľka. A ja som si na to nevedel posledný zvyknúť, tak teraz si robím srandu, že som bol zarytý komunista, lebo som nevedel v 6 rokoch zvyknúť, že už to není súdružka učiteľka. Takže spravíme to takto, spravíme takú krátku vychádzku s týma psami z repku, zeberieme si aj doutničky, ja ľúbim si zapáliť doutniček, tam si pokoužíme. Doutničky. Jak hovoria východnári, pokúžime šebe. Pokúžime šebe doutničky, posedzíme si na tých výhľadoch, ukážeme vám to ozaj jednoduchá trasa, ale zase ten výhľad je perfektný, famózny, však ja som ho videl na internete, však vlastne keď si naťukáte do Google Smolenice, tak tam vlastne vidíte ten zámok, keď tam je odfocený tak spredu, tak to je vlastne z toho mopedu focené. Je tam taká húpačka pekná, tam sa dá pohúpať, ale úplne boský kľud. A keď budeme mať šťastie, vážení naši sledovatelia, možno dáme aj toho barana, alebo kamzíka, alebo čo to je. A ten už tam tuším není, ale... Zeženeme. To nie je problém, dneska kúpiš nafúkovacie všetko. Toto nechcem vedieť. To nechcem vedieť. Nafúkovací baran, ty kokos, to som volá, čo nie, dobre, to je nafúkovací baran. Objednáme z tému. Z tému tam držíme všetko. Dobre, takže tak, dúfam, že vám pomohli tieto infošky. Díky moc, že nás teda sledujete, že nám to lajkujete. Môžete to aj prezdieľať teda kamošom a tak. Jasné. Nech to pozrú, čo aj ako. A ja si myslím, že uvidíme sa pri ďalšom videu. Presne tak. Dajte nám kľudne nejaký komentár, vaše postrehy, nejaké nápady, nejakú spätnú väzbu. Určite dajte odber, kto nemá, lebo my nehovoríme, že to teraz budeme súkať jedno video za druhým, ale niekedy vám to proste možno, že vyskočí, že aha, pozrite si zase na nejaké naše... Áno, však robíme to, vidíte, že robíme to, kopec razy sa aj pomýlime, robíme to vlastne na jeden záber. Áno. Je tam možno, že jeden strih, keď tu volačo dolívame, alebo ja neviem, volačo presunem, aby tu volačo nerekotalo. Alebo ja keď idem na záchod, lebo som teraz prestydnutý. Alebo keď Ondrik vybehne na vecko, alebo ja, že to len čisto len na takéto naše technické účely, ináč to nejako nestriháme. Ja som bol preparkovať aj auto pred chvíľkou a som došiel taký zadýchčaný. Takže tak, presne tak. Dobre, takže je to tak. Pozdravujeme vás, držte sa. Sledujte nás, followujte, lajkujte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Seruste.